Dnes sme tu na otváračke malackej kancelárie, viac ako 450 m2, dve podlažia, klientské miestnosti, miestnosť na prednášanie pre 50 ľudí a dnes sme to tu došli oslaviť. Začiatky tej vízie, hej, a toho smerovania. No a ja by som chcel aj poďakovať tým ľuďom, ktorí tam teda vtedy boli a mi verili, či už teda Kube Zmráz, či už Rišo, či už Henka, ktorá tu je, alebo teda Kubo Júza, že naozaj sme tam boli tá partia začínajúcich, niektorí už dneska tu nejsú, alebo teda nejsú tu s nami. No a naozaj bola tá prvá partia, ktorá mi verila a to bol ten dôvod, prečo som v tom chcel pokračovať ďalej, že som dal tú víziu, že som dal ten sľub a ma to tak držalo a nebolo to perfektné, mali sme kanceláriu zloženú z nábytku, ktorý sa proste poskladal, hej, my sme došli do 3 obchodov, kde sme to poskladali a ešte si pamätám s Kubom Mrázom vtedy, lebo ja som nemal auto, takže ja som vždy musel rozmýšľať nad tým, že kto to dovezie. A sme to skladali o 3 ráno, tie stoličky a stoly, teda ja som zložil 1 stoličku, on 3 stoly a 3 stoličky, takže ja som bol v tomto trošku pomalší. A mali sme to tam proste zložené, nemali sme stoličky, takže sme išli do vedľajšej kaviarne, kde boli voľné stoly a sme poprosili, že prosím vás, bude tu niekto sedieť? A my, že prečo? Že potrebujeme vaše stoličky. Tak sme z podniku zobrali cez cestu stoličky, aby sme mali kde sedieť. A naozaj by som povedal, že to prostredie nebolo dokonalé. Ale vnímam, že každý jeden z nás, ktorý bol vtedy súčasťou v úvodzovkách tej menšej firmy, ktorá mala tú víziu stať sa veľkou, tak nás to motivovalo, že náš výsledok obrovským spôsobom prispieje k tomu celku, hlavne aj v tých Malackách a v tej Bratislave. A dneska cítim, že sa to nezmenilo, lebo keď chceme byť naozaj že top jednotka, tak každý ten jeden výsledok sa u nás počíta. Takže napriek tomu, že tu máme perfektné priestory, máme tu naozaj že obrovské množstvo tých dôkazov, že to funguje, tak sa to nespraví samo. Večer s príjemnými ľuďmi a teším sa na vás. Čo bola najväčšia výzva pri príprave tejto pobočky? Asi všetko. Tak bol to veľký, obrovský záväzok a dali sme do toho maximum a vždy sme si povedali, že nemáme čo stratiť a musí to výjsť. S odstupom času, keď sa na to pozriem, tak najväčšia výzva bola to, že keďže sme to otvárali v čase covidu, tak boli to určité obmedzenia, ktoré sme museli prekonať, ale aj napriek tomu sme dokázali vybudovať pobočku, kde môžeme spolu s našimi spolupracovníkmi rásť a tešiť sa z našich úspechov. Najväčšia výzva za mňa bola to, že v tých priestoroch bola predtým herňa a vlastne našim cieľom bolo to prerobiť na plnohodnotné priestory v rámci toho, aby sa tam cítili naši klienti dobre a príjemne, takže spraviť vlastne z herne pekný priestor. Na čo sme najviac hrdí? Tak určite na každého klienta, ktorý nám zdôveril teda svoje finančné portfólio, na každého, ktorý bol na našom úvodnom seminári
na každého, ktorý teraz s nami aj tvrdo maká a podniká a na všetkých v našom riaditeľstve aj v celej firme, ako si ochotne pomáhame, aké nám vytvárajú skvelé prostredie. Sme na tie priestory, na tú energiu a na tých ľudí, ktorí v nej pracujú. Takže čo je najväčšou silou tímu v Malackách? Určite máme výborné pracovné vzťahy, máme výborný kolektív a to, že sme tu jeden pre druhého, že si vzájomne pomáhame. Určite súdržnosť, priateľskosť, sme tam ako rodina, čiže toto sú hlavné piliere, na základe čoho každým rokom rastieme a sa nám darí. Určite pomoc, súdržnosť a smerovanie dopredu. Keby som mal vyzdvihnúť niečo, čo dokázali páni v Malackách, tak bola by to určite jedna vec a to je tvrdá práca, pretože od začiatku, keď sme sem prišli a rozbiehali pobočku a riaditeľstvo Rada Majzuna, tak on a aj jeho ľudia od začiatku išli naozaj na 100% za tým, čo si stanovili a toto robia dodnes. Vnímam otváranie novej pobočky v Malackách, čo sa týka budúcnosti ProSiteu. Tak ja si myslím, že je to fakt obrovský ďalší milový krok. Ja som tu bol už pred 10 rokmi, keď chlapci otvorili prvú malú pobočku a je to fakt príkladom toho, že ako môže byť z malého sna fakt niečo veľké a nejaká reálna kancelária, čomu už aj ľudia veria, ktorí chcú vidieť niečo konkrétne a je to brutálnym príkladom aj pre ďalších kolegov v rámci celého Slovenska, aby otvorili ďalšie pobočky. Je to jedna z najväčších pobočiek teraz na Slovensku, takže bude to aj inšpirácia pre našich kolegov. No ako by som opísal ľudí, ktorí stoja za touto pobočkou, tak čo by mi hneď napadlo je, že obrovský hlad, sebavedomie, ambícia, ľudskosť, obrovský drive, taká nezlomnosť, precíznosť, fakt taká poctivá, odmakaná práca, schopnosť robiť na veľkých veciach a zároveň ostať človekom, ostať ľudským a pokorným. Toto sú tí ľudia, ktorých by som asi takto opísal, tí naši Malačania.